Mesto Stará Ľubovňa eviduje ku koncu predchádzajúceho roka množstvo neplatičov, 142 z nich má resty na daniach z nehnuteľností, podstatne vyššie číslo však svieti u miestneho poplatku za komunálne a drobné stavebné odpady. Ku dnešnému dňu je to 506 neplatičov a úhrna výška ich nedoplatku od roku 2002, odkedy je tento poplatok vyrubovaný, je niečo vyše 117 tisíc eur. Keďže celková výška daňových nedoplatkov presiahla čiastku 220 tisíc, do kmeňa mesta tak finančne nedisciplinovaní zarúbali poriadne hrubú sekeru. Pozitívne ale je, že dlžná suma ako i počet neplatičov u nás klesá. Spomenula by som práve tento miestný poplatok za komunálne odpady, kde zaznamenávame pokles hlavne v porovnaní so staršími rokmi, rokmi 2002 až 2007. Dôvodom, prečo sa tak deje, sú aktivity daňového referátu. Dlžníkom totiž dvakrát ročne rozposiela výzvy na zaplatenie nedoplatku. Keď nezaberú pomienky, prídu na rad ťažšie zbrane, dlhy sa právne vymáhajú a samozrejme v zmysle platnej legislatívy sa pristupuje aj k exekúciám. Tých sa v Lani začalo približne 50. V niektorých prípadoch, najmä u právnických osôb, Taktiež podávame návrhy na katastrálny úrad, na zriadenie záložného práva na nehnuteľnosti týchto dlžníkov. Bojovať proti neplatičom však samozpráva chce aj morálnym tlakom. Na internete tak vysiela akási tabuľa hanby, na ktorej sa ocitne každý, kto sa vyhýba svojej zákonnej povinnosti. Je to zoznam dlžníkov, ktorých úhrna výška celkového nedoplátku presiahla u fyzických osôb 160 eur a u právnických osôb 1600 eur. Keď si vlastne títo neplatiči vyrovnajú svoje pohľadávky a dôjde k výmazu z tohto zoznamu? Áno, táto databáza sa mesačne aktualizuje.